Predstavte si, že ste farmár, ktorý celý rok tvrdo pracuje na poli. A zrazu vám cez noc zmizne celá úroda. Znie to ako nočná mora. Však. Presne to sa ale stalo v malej poľskej dedine Dabrovica. V októbri 2025 sa tu odohrala kuriózna udalosť, ktorá ukazuje, akú silu majú dnešné sociálne siete a ako rýchlo sa môže dezinformácia zmeniť na reálnu katastrofu. Všetko sa začalo jedným falošným príspevkom na Facebooku. Neznámy používateľ tvrdil, že miestny farmár Piotr nevie predať svoju úrodu zemiakov a rozhodol sa ich rozdať zadarmo všetkým, ktorí prídu. Správa sa rýchlo rozšírila. Ľudia zdieľali, komentovali a hlavne verili, že ide o štedrý akt pomoci. Do večera sa na poli farmára objavili desiatky ľudí. Niektorí prišli s taškami, iní s autami a prívesmi, ba dokonca s traktormi. Celú noc zbierali zemiaky, mysliac si, že je to v poriadku. Farmár Piotr, ktorý úrodu pracne zozbieral, nebol doma. Keď sa na druhý deň vrátil, čakal ho šok. Pole bolo prázdne. Zmizlo približne 150 tón zemiakov, čo je ekvivalent 1,5 milióna kýl zemiakov. Obrovské množstvo, ktoré by stačilo na zásobovanie tisícok rodín. Strata sa odhaduje na 10 000 eur. Polícia začala vyšetrovať, ale väčšina zlodejov sa bránila tým, že verili príspevku a nemali zlý úmysel. Bol to masový omyl spôsobený dezinformáciou. Táto udalosť vyvolala v Poľsku veľkú diskusiu o rizikách sociálnych médií. Farmár Piotr stratil nielen úrodu, ale aj dôveru v ľudí. Polícia varuje, že podobné falošné správy môžu viesť k chaosu. Facebook odstránil príspevok, ale škoda už bola urobená. Niektorí ľudia sa ospravedlnili a dokonca vrátili časť zemiakov, no väčšina zostala anonymná. Aká je teda lekcia z tejto kurióznej krádeže? V ére sociálnych sietí je dôležité overovať informácie predtým, než konáme. Ak sa vám páčil tento príbeh, dajte like, zdieľajte a prihláste sa na odber pre viac zaujímavých udalostí zo sveta. Ďakujem za sledovanie.